Čaute, ja som Benny Mood, vítam vás pri novom vlogu. A dneska budeme natáčať klip na moju skladbu Locked In. Dojdu za chvíľu moji kamoši z slovenského Isaacgardu, a.k.a. z Ružomberku. A pôjdeme niečo skúsiť spraviť, no. Tak, sledujte. Tady sú ti kluci ušatí. Čaute, more. Dobré ráno. Dobré ránko. Toto je, čo to je, more? To je Nintendo Wii? Aká bola cesta, more? Povedzte mi. Perfektná, ako vždy. A ideme teraz k chlapcu na Airbnb, more, zadlžíme sa, dáme si počuť. A ideme na to. Zadlžíme sa. Locked in, mysleli, že končí. Locked in, mysleli, že končí. Locked in, mysleli, že končí. No chlapci, sme tu hotoví. Block it whole like Bangkok. Končí, low-key, iba začínam, pozri sa, slow beat, ale rýchle low-key. Som z tých, čo začnem, dokončím. Často nie som hladná, preto vysvetľujem bruchu, oči tie by jedli. Dobre. Par excellence. Locked in, mysleli, že končím. No ideme akurát toto, idem ukázať chlapcom trošku Košice. Ukážem im Košice trošku. A ideme ďalej robiť. Locked in, mysleli, že končím. Low-key, iba začínam, pozri sa, slow beat, ale rýchle low-key. Som z tých, čo začnem, dokončím. Nemám čas sa zajebávať, No, došiel tu teraz kamoš Jelly, ideme za ním. Uvidíme, čo z toho bude. Here's my nigga Jelly. Došiel Jelly zachránca, more. To je Jelly. Ahojte. A ideme spolu, ďalšia scénka, ideme takde na výhľadík. Jelly, kde máš auto? Tam. Ešte uvidíte, more. Jelly Flexer, more. Yes, sir. Ne. Jelly, dobré auto máš, more. Ďakujem, veľmi pekne. Ne, tak kokos, more. Voláš? Tak lebo vyjebané dredy som si dával fixo. Aha, pozrite, jak vyzerám jak ulízaný, kámo. Ale kámo, dobre to máš, pekne to máš. Dobre to má, ne? Fresh of the boat. Kámo, nigga z Košice, čo si viacej hrať, dlho som sa zanedbával, dlho to nechával tak. Dneska nahrávam ti slngy, zase skoro každú night. Pritom jak počítam lowky, to v pozadí nechávam hrať. Kámo, čo ti skáče auto? Pritom jak počítam lowky, to v pozadí nechávam hrať. Hej, nesiahajú mi pokár, nastavujem druhú tvár, ale žiadna svetožiar. Čo, more, vlog sa pripájam zase tu. Sme dotočili asi všetko, kamo. Ideme teraz sa trošku napiť a potom ideme nahrávať. Čo robíte, kamo? Čo robíte? Užívajte večer. Ale tak čilujete? Využívame večer, využívame čas na svoj život. Dobrú bundu, kámo, máme doma tiež. Kamo, vajbite. Čaute. Nesiahajú mi pokár, nastavujem druhú tvár, ale žiadna svetožiar. Vary track, spáliť zase ako brokoli. Ďakujem, že ste pozerali tento vlog, kamo. Viem, že vlog bude na p***u, ale aj tak mi dajte subscribe. Dajte mi like, koment. Nie, tak si robte, čo chcete. Hej, kamo, alebo viete čo, zjeste si, kamo. A nefetujte. Alebo keď hej, tak kupujte odo mňa a potom fetujte. Chameleóny, máte taký pekný pattern ako